Jirka Frélich na rádiu Blaník. A za okamžik 11. dopolední dnešním hostem je slovenská zpěvačka Kristýna. My vás zdravíme nikoli ze studia Rádia Blaník, jak jste zvyklí, protože Kristýna má náročný program. Úplně netradičně se setkáváme se slovenskou zpěvačkou Kristýnou v jedné útulné kavárně a když se podíváme z okna, koukáme na Ještěd. A vy tedy asi víte, že vás zdravíme z Liberce, dokonce ze samotného centra Liberce do celých Čech, na Moravu i do Slezska. Teď dopoledne prakticky poloprázdná kavárna, skoro úplně prázdná, tak doufám, že nás nikdo při rozhovoru nebude rušit a musím říci, že Kristýna je velmi milá, sympatická, už jsme dali fotku na facebookové stránky, hned jsme si potykali, tak já přeji krásné dopoledne, ahoj. Ahoj. Nedělní návštěva Rádia Blaník. Tak hned na úvod, Kristýno, jak často vlastně býváš tady v České republice? Ja tu jazdím dosť často, už odkedy som začala koncertovať, tak ja tu jazdím, ja tu mám dosť veľa koncertov, takže chodím do Česka, som veľmi rada, že ma tu volajú. Jaký je rozdíl mezi českým a slovenským publikem? Vieš čo, ono je veľmi ľahké ako keby porovnávať a dá sa to porovnávať, ale ja si veľmi vážim na českom publiku to, že majú tak radi slovenskú hudbu a že majú radi slovenčinu a že sem chodím stále spievať, takže to potom z nich cítiť a mám aj taký pocit, že vo vašich rádiách proste znie nielen zahraničná, ale vaša domáca česká tvorba, naša slovenská tvorba a my si, ako ja si to všetko všímam a my to vieme, čiže je to fakt krásne a ja tu chodím veľmi rada. Nedělní návštěva Rádia Blaník. Kristýno, zpívání to byl vždycky tvůj sen, který se tady splnil? Ja som to nechávala tak voľne. Nemala som žiadne ambície byť slávna spevačka. Ako keby, že taká, že známa to vôbec. Ja si myslím, že ani nie som taký ako keby extrovert, alebo taká, že poďte sa na mňa pozerať. Ale proste vždy som rada spievala, vždy som mala rada hudbu, mala som rada tanec, rada som tvorila. Bolo jasné, že pôjdem nejakou tou cestou umeleckou. A keď som študovala na konzervatóriu herectvo, hudobno-dramatické umenie, tak som vedela už tam, že nepôjdem tou hereckou cestou, že to není pre mňa. Ale vedela som si predstaviť to točenie klipov, lebo ja som od mala proste bola na MTV a pozerala som videoklipy, aj naše domáce tie hitparády a tak, akože ja som mala veľmi rada ten vizuál, oblečenia a tie make-upy krásne. Väčšinou musím povedať, že v Amerike to majú proste zmaknuté a mne sa to veľmi páčilo vždycky. A veľa som sa ako keby aj inšpirovala a už tam vlastne ako keby som cítila, že asi pôjdem tou cestou, ale vôbec som to nehrotila. Inak by som chodila na také súťaže, alebo tak by som tlačila, si myslím, že superstar a takéto, hej, že by som, ale nejak sa mi same tie cesty ukazovali a chodili mi ľudia do cesty takí, aby som proste robila tú hudbu. Čiže ja si myslím, že každý, keď sa tu narodíme, máme niečo, ako keby takéto svoje, nejaký talent, alebo tú svoju cestu, ktorá... A už som to aj zažila inak veľakrát počas tej svojej kariéry, že prišlo niečo, čo už sa zdalo, že bolo napríklad ťažšie pre mňa a ako keby, že proste, že sa mi niečo napríklad udialo také nespravodlivé, by som povedala, a potom sa mi vždycky ukázali ako keby cesty, že kade proste zase ísť. A stále proste ten život ma tak naviedol, že vlastne stále robím to, že spievam. Tak to je, no. Tak to je. Jinak řekla si mi, že je tvoje nejoblíbenější písnička z celého tvého repertoáru, tak je písnička Oceán. Proč zrovna Oceán? Vieš čo, ja sa z tejto piesne veľmi teším, pretože táto pieseň, určite aj ty, aj moji fanúšikovia alebo poslucháči, ktorí poznajú moje piesne, tak vedia, že všetky piesne, ktoré ľudia poznajú, mi písal Kamil Peteraj. A hudobným producentom vlastne skoro všetkých piesní je Martin Kavulič. Ja keď som začínala spievať, a som sa ešte nepoznala ani s Kamilom Peterajom, tak som veľa písala sama, aj som tvorila. Potom som začala pracovať už s Kamilom, čiže vlastne som dostávala ako keby piesne. Fakt prejdú roky, hej. No a ja som mala už takú potrebu posledné roky začať ako keby dávať sama svoje pocity vonku, alebo nápady, nielen pocity moje, ale aj proste nápady, hej, nejaké inšpirácie, čo som videla a tak.
A vlastne Oceány bola jedna z tých prvých piesní, ktoré som napísala po tom dlhom čase, proste, kedy som vlastne spievala piesne napísané Kamilom Peterajom, takže to je taká moja prvotina po dlhom čase. A nie len textárska, ale aj hudobná. A Oceán je v podstate pieseň, v ktorej hovorím o takom stave zamilovanosti, keď je človek zamilovaný, tak proste tá láska ho ako keby osviežuje, nabíja, ako keby obmýva, človek proste sa cíti strašne dobre. A v tej piesni je Oceán ako keby symbolom tej veľkosti, tej nekonečnosti, že vlastne keď si v tom stave zamilovanosti, tak vlastne vôbec nevidíš ani koniec, že či by sa to mohlo skončiť, alebo ako to dlho bude trvať, len proste si zamilovaný a proste užívaš si tú lásku. Preto vlastne ten Oceán, že príliv lásky, čo nás unáša až tam za oceán. Že proste je to, proste úplne sa nechávaš tou láskou unášať. To je úžasná věc. Já děkuji za tyto informace, ale co vlastně podle tebe odstartovalo tu tvoji kariéru? Bylo to Horehronie, nebo to byla písnička Stonka? Ľudia ma najviac ako keby na Slovensku spoznali podľa pesničky, podľa cover verzie Vráť mi tie hviezdy a u vás v Česku to bola Stonka. Stonka. No. A vlastně potom přišlo to Horehronie. Nedělní návštěva Rádia Blaník. Tak my už jsme to zmínili, že tentokrát zdravíme posluchače Rádia Blaník kdekoliv v Čechách, na Moravě, ve Slezsku nebo v zahraničí, pokud nás posloucháte přes internet z jedné příjemné kavárny v centru Liberce, což se dá někdy zjistit tím, že slyšíte nějaké drobné cinknutí lžičky, občas někdo projde. A manžel vedle v místnosti, Kristýnko, hlídá tvého 2letého chlapečka. Jak se ti podařilo utajit těhotenství před novináři? Vieš čo, no ja som bola tehotná počas vlastne pandémie. Čiže ja som v podstate otehotnela v srpnu a v oktobri, to je v říjnu, v 10. mesiaci už vyhlásili, že je pandémia. Čiže sa všetko zatvorilo, neboli žiadne koncerty, takže tam nič som neutajovala, proste to, bola som doma. Viac menej a ja som aj tak rozmýšľala, že keď budem tehotná, tak vlastne 5 mesiacov, že by som koncertovala a potom už pôjdem ako keby, že už budem doma, že už nebudem chodiť. Ale vlastne tým, že prišla tá pandémia, tak vlastne som bola doma celý čas. Takže ja som ani nič vlastne netajila a určite som nebola nastavená tak, že idem to vykričať do sveta, ale som si povedala, že keď budem koncertovať, tak asi to ľudia budú vidieť, no. Takže už, ale neukazovala som sa na sociálnych sieťach, čiže aj mi to tak vyhovovalo, že som to tak ako keby v takej tichosti celé, ako keby si to tak užívala, to těhotenstvo. Tak třeba u nás v Bulváru se první zprávy o tom, že si maminka objevily třeba v Blesku až 3 týdny po porodu. Jak to bylo vlastně na Slovensku? Nejak mesiac predtým, ako som mala porodiť už, tak vlastne vtedy sa dozvedeli, že som tehotná. Čiže ľudia to vedeli už mesiac pred tým, ako sa malý narodil a už potom, až keď sa narodil, tak som dala fotku. No. A kto schválne vybíral meno? Vybrala som ja a môjmu mužovi sa to veľmi páčilo, takže neviem, to tak prišlo, že som počula akože Radko, meno Radko. A hovorím, bože, to je také krásne meno, že Marian, že dajme Radko. A on, že krásne. Už potom sme sa rozhodovali, že či Radovan alebo Radoslav. Potom jsme si vybrali, že Radoslav. Jak vlastně miminko ovlivňuje tvoje koncerty, obecně tvoji kariéru? Vieš čo, je to úplne nový svet, mať dieťa a ja som bola v podstate taká ako úplný nováčik v tom. Pre mňa to je úplne to. Ja keď to porovnám, tak keď sa vrátim, keď ja som začínala spievať a som vošla do toho sveta hudobného, úplne taká neskúsená, tak to bolo úplne to isté, ale je to iné ako byť mama, hej? Ale ako, že bolo to pre mňa úplne ten nový svet, ako keď som vstúpila do toho hudobného sveta a som sa učila na tom pódiu spievať, pred ľuďmi spievať, vieš. A toto bolo ale o čosi také krehkejšie ešte, že proste čakalo ma vlastne to tehotenstvo, ten pôrod a potom vlastne s tým malým človečikom sa naučiť žiť a je to úplne také iné, ešte také hlbšie fakt.
Takže je to úplne iné a tým, ja som si povedala, že nebudem vôbec koncertovať, niektoré mamičky začnú hneď po 2 mesiacoch. Ja som si povedala, že nechám si rok, tak som vlastne bola rok na materskej a potom sme si začali dávať koncerty a musím povedať, že nešlo to veľmi ľahko, pretože Mali nechcel cestovať a nechceli sme ho nechávať ešte s niekým iným, takže on všade chodí s nami. Tak je to o to trošku náročnejšie, ale už by som povedala, že je to stále lepšie a lepšie, takže je to určite zmena, veľká zmena v mojom živote. Mně napadlo vlastně během písničky, že Kristýna utajila nejenom porod miminka. Kristýnko, také vlastně svatbu? Nedělní návštěva Rádia Blaník. Dlouho si to tajila. Ty mi také súkromné otázky dávaš. Vieš čo, ja som to vtedy tak cítila. Už teraz by som to urobila asi inak. Už by som to tak ako keby netajila strašne. Ale ja som ako keby chcela... V tom období som... Tým, že bolo veľmi veľa toho na mňa, že som mala fakt toho veľa a ja som ako keby človek, ktorý ako keby beriem ten svoj život tak, že kvázi som s ľuďmi cez tú hudbu. Že nie cez svoj život. Ale viem, že ľudia to majú veľmi rádi a aj tí moji fanúšikovia sú takí vďační za to, keď im trošku podkriem, čiže už by som sa teraz trošku na to inak pozerala a nemyslím si, že svadba je úplne podľa mňa nádherná vec, aj proste tehotenstvo, mať deti a tak. Teď na mě to prochází, tak je důkaz, že jsme prostě v kavárně. Dnes by to tedy bylo s tou svatbou asi jinak, že? Práve v tom čase, keď som sa vydávala, to bolo v roku 2016, tak som to tak cítila, že to chcem mať úplne utajené, ale proste nechcela som tam mať novinárov. Ale aj tak prišli na to, aj tak vlastne tam boli, ale akože dobre všetko dopadlo, takže áno, máš pravdu. Utajila som. Také tie moje veľké životné zmeny som chcela nejako mať tak sama pre seba. Ale akože asi to nejde úplně, keď je člověk známý. A co třeba manžel, jak jste se poznali s tvým manželem? Ja, to je dlhý príbeh. To je naozaj na dlho. Tak nějaká zkrácená verze. Skrátená verzia toho, ako my sme sa s mužom spoznali, bola takáto. Ja som študovala na konzervatóriu v Košiciach a môj muž pracoval v hudobnom štúdiu v Košiciach, v ktorom pracoval aj brat mojej spolužiačky. A toto hudobné štúdio organizovalo nejaký koncert v Košickom bare, koncert nejakých spevákov, ktorí vyhrali nejakú súťaž. A keďže moja spolužiačka tam mala kontakty, tak vlastne ona zavolala ako všetky svoje kamarátky z triedy, aby sme sa išli pozrieť na tých spevákov. No a vlastne tam bol aj môj muž, Marian, a bol tam aj Martin, jeho brat, ktorý je hudobný producent. Vlastne my už tak ako keby spoločne pracujeme veľmi dlho. A ona ma vlastne zobrala k tomu stolu, kde oni sedeli a vlastne môj muž tam ani vtedy nebol, bol tam iba Martin Kavulič a my sme sa proste zarozprávali a potom takto nejako vzniklo, že oni hľadali ako keby nejaký talent, s ktorým, akože nejakú speváčku, s ktorou by, ako keby, pre ktorú by tvorili piesne a chceli ma počuť spievať. A ako, ja som to prijala iba kvôli tomu, že som vedela, že moja spolužiačka sa s nimi pozná, hej, lebo inak k cudzím ľuďom by som asi nešla tak ako spontánne, hej. A vlastne prišla som tam, som zaspievala a môj muž vtedy tam prišiel do toho baru a len sa prišiel ku stolu pozdraviť, že čau, my sme si podali ruky a on odišiel preč. A vlastne potom, keď sme sa stretli, že som išla spievať, tak on mi hral na klavíri. A vlastne vtedy povedal, že proste bol taký hotový z toho. No a potom my sme ako keby iba spolupracovali 2 roky a potom sme sa dali ako keby dokopy, lebo nám to tak ladilo nejak. Sme sa dobre pri sebe cítili. Kolik let to vlastne trvalo do svatby? Veľmi dlho. Ja už ani neviem. Fakt neviem. Ja mám 35. Ano? A ja mám 35 a sme spolu od mojich 18. Tak to je půlka tvýho života. To je 17 let. Nedělní návštěva Rádia Blaník. Veselo máme. A slovenská zpěvačka Kristýna, naše nedělní návštěva. Nedělní návštěva Rádia Blaník. Tak, klasická asi otázka, která mě ale teď napadla, protože Kristýna je prostě Kristýna, žádné příjmení. Proč vlastně, Kristýno, jenom Kristýna? Proste Kristýna. Ja za tým ja som dokonca na začiatku bola iba s bodkou, ale keď mám povedať presne tak, ako to bolo, tak viac menej ja som sa mala volať úplne inak, pretože
ešte keď som začínala, tak môj bývalý vydavateľ proste vymýšľal všeličo možno, ale nech nie som Kristína, hej. No, takže niektorí ľudia proste vidia úplne inak veci a ja som ako keby ako mladá začínajúca tiež som hľadala sa, že čo a tak, ale nakoniec som proste povedala, že chcem byť Kristína. A on neviem proste, ako to vzniklo, jednoducho ma presvedčili, že nech to tam nie je aspoň také slovenské. Tak proste mi dali tú bodku a potom ja som si nakoniec dala ako keby ten dlžeň. A napríklad na Facebooku a na Instagrame svojom som normálne Kristína Peláková. Ale ľudia ma ako keby stále vnímajú, že Kristína. Ale v podstate aj tak všetko za mňa hovoria moje pesničky. Vlastně to nevíme, změnilo se po svatbě příjmení? Vieš čo, nie. Nie, lebo meniť si příjmení znamená meniť si strašne veľa dokumentov, papierov, občianske, vodičské, všetky záležitosti, ktoré my potrebujeme, proste by som musela meniť. A my sme mali v tom období, keď sme sa brali, neskutočne veľa toho. Proste my sme mali koncerty, točenia, proste my sme ani nevedeli, kedy by sme to vybavili všetko, lebo za tým treba chodiť po úradoch. A môj muž na mňa pozerá a hovorí, že láska, ty si to nemusíš meniť kvôli tomu, aby si sa volala ako po mne, hej, že proste akože, aby si mala moje meno, že potom keď raz budeme chcieť, alebo keď budeš chcieť, tak proste pôjdeme na úrad a si to zmeníme, proste to sa hocikedy dá, hej, čiže ako ostalo mi Peláková, ale my to vôbec tak ako nevnímame, že musím byť Kabuličová. Takže uvidíme do budúcnosti, že čo možno, keď malý vyrastie, tak buď si pridám, že Kabulič Peláková, alebo uvidíme, ale vôbec tejto veci neriešime a môj muž vôbec na tom netrval, pretože tiež vedel, že nemáme vtedy, fakt sme vtedy nemali čas na to a on vyslovene vôbec to neriešil. On mi sám povedal, že akože nemusíme to vôbec riešiť, že nech to úplne necháme tak voľne a že to je úplne o dačom inom. Já jenom odbočím a připomenu, že ty ses vlastně ve 22 letech s písničkou Horehroní probojovala do semifinále Eurovize. V norském Oslu to všechno vypadalo, že přišla favoritka i podle kurzů sázkových kanceláří, ale do finále si k překvapení mnoha. I k mému překvapení neprošla, přitom ještě 6 let poté se Horehroní drželo mezi 10 nejsledovanějšími na oficiálním kanálu Eurovize a do dnešního dne, teď jsem tam koukal, vidělo Horehroní přes 20 milionů diváků. No tak jak to celé začalo kolem Horehroní? Vieš, čo to začalo tak, že ja vôbec nie som taký typ speváčky ani človeka, ktorý by sa chystal do súťaží. Aj ma veľmi veľa ešte predtým, keď som začínala spievať, tak ma veľmi veľa ľudí tlačilo do Superstar. Ja mám rada Superstar, aj to úplne, že beriem tento formát, ale ja som proste nechcela ísť do nejakých súťaží alebo také niečo. A vlastne ja som išla do Eurovízie iba kvôli pesničke, lebo fakt tá pesnička bola taká, že som si vedela predstaviť, že Horehronie bude reprezentovať Slovensko, že je to o Horehroni, o slovenskej časti prírody. Takže kvôli tomu. A vlastne tá pieseň vznikla ešte skôr, ako sme sa dozvedeli, že bude Eurosong. A keby sme vyhrali ten Eurosong, tak pôjdeme na tú Eurovíziu. No. A vlastne my sme pracovali na tej pesničke a do toho začali chodiť uputávky, že začína Eurosong, prihláste sa a tak. A já ještě teda zmíním, že písničku složil vlastně bratr tvého současného manžela Mariána Kavuliče, Martin Kavulič a text Kamil Peteraj. Ale dá sa povedať, že to bol ako keby taký naozajstný štart môj, že vlastne ľudia dodnes vedia, že Kristína a keď možno nevedia, že kto je Kristína, to sa môže občas stať kľudne a keď človek povie Horehronie, aha, to jo. A taky, když potom máš zpívat Horehroní už po XT, neříkáš si, teď já už to zpívala, přeci nebudu zpívat pořád to samé? Neunavuje tě někdy zpívat znovu to Horehroní? Nie, ja žiadnu svoju pieseň nemám nejak, že by jej bolo veľa. Ja to tak mám nejak nadstavené. Aj Horehronie veľmi rada spievam. Ono totiž to nikdy není rovnaké. Nikdy. Vždycky je iné publikum, iné mesto, iná obec, iný ples. Prostě vždy je to iné. Tak jaké jsou tvé plány na závěr? Prozrať, na co se mohou tví fanoušci těšit? Ako keby mám nejaké svoje plány, aj na videoklipy, na nové piesne, ale všetko nechávam ako keby nie v tajnosti, ale v takej tichosti, lebo neviem niekedy to ovplyvniť, pretože už keď je ten malý človečik s nami, keď mám synčeka, tak veľa vecí sa už mu podriaďuje, čiže
je to také celé ako keby voľné, že keď sa podarí, keď nie, tak počkáme a takto, no. Takže dúfam, že ich čoskoro mojich fanúšikov poteším nejakými novinkami. Nech mi držia palce. Tak já děkuji za dnešní milou nedělní blanickou návštěvu. Nedělní návštěva Rádia Blaník. Ďakujem pekne.